Ahojte kamoši, dnešné video bude o mojej účasti na ALS Kozí kameň 2025, ktorý som absolvoval v rámci tréningu a zbierania skúseností na vrchol sezóny Ultrafatru. Na začiatok by som chcel povedať, že všetci ľudia, ktorí sa akokoľvek podielali na tejto akcii, si zaslúžia jedno veľké ďakujem. Nielenže bolo všetko mega zorganizované pre bežcov, ale tento beh má aj charitatívny presah. A ten je každým rokom silnejší. Ďakujem, že ste ochotní venovať niečomu takémuto svoj čas a energiu. Je 6 hodín. Prišiel som o 5:30 na štart, na prezentáciu, kým som si vzal číslo a bol som to tam len pozrieť, ako vyzerá štart. A kým som si vyzrel tepláky, ty kokos, tak som tak premrzol, že sedím v autíčku. A budem sa hodinku tu ešte zohrievať, aby som vydržal potom. Kokos, dobre. Není akože veľká zima, je -5, ale úplne som zasedený, ráno je. A už som premrznutý. Tak uvidíme. Štartoval som niekde z polky štartovného pola. Hlavným cieľom tohto behu bolo bojovať sám so sebou a nenechať sa strhnúť do rýchlejšieho ako aerobného tempa. Chcel som to celé odbehnúť aerobne, bez toho, aby som sa vytepával zbytočne vysoko. Aby som videl, ako sa budem cítiť po 4 až 5 hodinách aerobného pohybu v aktuálnej forme. Ostrannými cieľmi bolo opäť zvládnutie stresu po pripnutí štartovného čísla a testovanie doplňania energie počas celého behu. Štart bol pohodový a dával som si mega pozor, aby som si to zbytočne moc nerozbehol hneď na prvom kiláku, ktorý bol v podstate po rovine. Aj keď mi ráno bola fakt dobrá kosa, už po pol hodine som uvažoval o vyzliekaní. Nebolo to potrebné, kým sme boli v lese. Ale hneď ako sme šli von z lesa na slnko, som cítil, že sa potím už zbytočne veľa. Nechcel som ale zastavovať kade tade, keď som vedel, že na 12. kiláku je prvá občerstvovačka. No a tak som počkal až tam a tam som sa vyzliekol a odložil si mikinu, vymenil som použité flasky za nové s ďalšou energiou a dal dole rukavice, čo obnášalo aj prehadzovanie rukavičiek na leky. Na prvej občerstvovačke som kvôli tejto údržbe spolu s čakaním na vodu strávil 10 minút. Videl som, že mám oproti iným výraznú nevýhodu v kopci. Šiel som pomalšie a často ma niekto predbehol. Na zbehoch som však dotyčného zvyčajne vždy predbehol ja a predal som niekoľko ďalších. Tam som zas videl, že v zbehoch som na tom lepšie ako v tom stúpaní. Takže celkom dobrý ukazovateľ toho, na čo musím zamakať. Po 13 kilákoch od prvej občerstvovačky bol najvyšší bod trasy, Kozí kameň. Odtiaľ bol dosť nepríjemný strmý zbeh asi 2 km. Následne ďalších 5 km k druhej občerstvovačke. Tam mi jeden milý dobrovoľník pomohol naplniť flasky, tak ja som sa zatiaľ mohol obslúžiť. Dal som si kolu, prehodil flasky a šiel ďalej. Aj keď to bolo podľa mňa dosť rýchle, aj tak to trvalo 5 minút. Tu som už mal brucho ako zdutá koza a dosť ma trápil žalúdok. Vtedy mi začalo dochádzať, že doplňanie, ktoré som zvolil, môj žalúdok úplne bojkotuje. Viac menej som vtedy prestal doplňať a pil som už len elektrolytovú vodu z občerstvovačky. Za ďalších asi 8 kilákov bola posledná občerstvovačka na 39. kilometri trate. Už som doplnil len vodu a bežal ďalej posledných 6 kilometrov. Najkrajší moment z celého behu bolo posledných 100 metrov, kde ma čakala moja úžasná rodina. Ďobko so mnou dokonca prebehol cieľom a pre mňa to bola fakt najkrajšia chvíľa toho dňa. Krásne, krásne. To moc rýchlo bežíš, kámo. Ahojte. Ďakujeme. Poď sem na bok. Ako sa máš, kamoš? Dobre. Dobre? Beh mal teda necelých 45 km a necelých 2000 metrov prevýšenie. Prešiel som to za 5 hodín a 50 minút. Priemerné tempo mi vyšlo teda na 7,54 na kilák. Hlavný cieľ, teda ísť čo najviac aerobne, sa mi podarilo takmer ukážkovo, až na pár zaváhaní, keď som podvedome pridal do kopca, keď som niečo vyberal z vesty alebo podobne. Šiel som teda pol hodinu v regeneračných tepoch, 5 hodín v aerobných tepoch a len 6 minút nad aerobnými tepmi. To je v prepočte presne 1% celkového času. Premiérku som mal dokonca len 154 tepov, takže som bol usadený presne v pomyselnom strede mojej aerobnej zóny.
Tým som vlastne chcel zhrnúť, že som na seba hrdý, ako som to zvládol udržať takto, pretože mega veľakrát ma chcelo ego odtrhnúť a zrýchliť. Doplňanie som na druhej strane nemal vôbec dobré vzhľadom k môjmu tráveniu a viem na čom zapracovať, aby som si v apríli na ďalšom preteku beh užíval aj po hodinách na nohách. Dobrovoľníci aj bežci boli všetci mega, takže za mňa veľmi príjemný deň. Navyše som stretol aj prekvapivo veľa z vás. Ďakujem každému, kto sa prehovoril a držím vám palce v ďalších behoch. Video. Ja som to jedno počúvala minulý týždeň. Povedz nám do videa niečo pekné. No ja neviem, ale ja som sa odťahovala vôbec z Českej do Pardubic. Už som tam 35 rokov a strašne rada sa vraciam. Tak som začala behať tam na tú Fizickú horu, to je jediný kopec. Vidíš, to musíš ísť na pretek, aby si našiel fanúšika. Ďakujeme. Ja si pojeme spolu ešte chvíľu. Nechystám sa utekať. Budúci týždeň tu už budeme mať zhrnutie celého marca, takže ak náhodou ešte nemáš, tak si na náš kanál zapni ten zvonec, nech ti príde upozornenie hneď ako video uverejníme. To by bolo na dnes všetko, kamoši. Majte sa pekne, dovi, dopo. Jacuzzi, tam sú Belianské Tatry.